Iba jedno zrnka a láska, nič viac. Ako to chutí? Je to čistá láska. Hej, teraz zážem boli. Takže tu ste si pripravili dve pánvice. Jedno zrnka placka úplne pecka. No a ako sa to robí? Aha, máme tu cesto, čo sme si rozmixovali. Fajné. To hodíme na pekáč. A musí to byť teflónna pánvica, keď to nie je teflón, tak to nefunguje. Tu sme dali a to vôbec nefunguje akože na takej pánvici. Ale na teflónnej pánvici to funguje. No a teraz to tak rozotrieť, hej, šikovne. 3 minútky na jednej strane, 3-4 na druhej strane a hotová placka, vieš. A aspoň vidíte, aký je rozdiel takto, keď to sa robí na neteflónne. Tak je to na teflónke oveľa lepšie, ne? Placka? Výborné, ja som to jedla, ste mi to dali si nepredtým. Hej. Nie doma ti to prekvapila. Je to lepšie ako všetko, čo si tu teraz jedla však, že... A taký chlieb je šumienka oproti jednotlivým plackám. Duško ochutná fajne. Hej, dobre, a chutilo? Chceš ma mať na to? Hej, jasné, potrebujem také akože, vieš, že to fakt akože nie je fake, vieš. Dôkaz. Hej, že proste jednotnka jedlo bohov, vieš, a ty si boh, takže ty nám dokážeš. Už to jedlo v minulom živote však, že... Presne. Tam hore na nebi. Dobre, paparazzi to zachytili, že sa tu niečo deje. No čo teda, dobre, fajné? No prosím si k tomu sladké. Ty už si malá, hej. To je práve také fajné neutralizujúce, keď si presladená. Hej, to je z pekáča rovno. Dobre. Žiadna jednozrnka sa nie je taká horúca ako sa... Takže máme tu ešte ďalšie placky. Takže môžete si ochutnať. A hej, dobre. Sme to trochu preskočili všetko netrpezlivo, no. Si daj oné. Takže chápeš, jednozrnkové placky s čokoládovým pudingom z banánu a avokada a kaká. Úplne pecká kombinácia, Tara konečne má dačo fajné sladké. Nič vôbec. Bez vajcia. Bez toho. Hej. Každý poja sa toho gusta. Mňa to chutí s týmto. Veľmi samé. Hej, každá žena potrebuje dačo iné. Chlieb je rafinovaný, vieš, a jednozrnka to je proste čistá pšenica. Hej. A to už je koniec? Nie, ešte bude ďalšie. Máme toho veľa. Aha, z polka jednozrnky máš asi 9 placiek a polka jednozrnky stojí €40, takže to je úplne akože lacné, vieš, to je lacnejšie ako rožky. A ja čo na to hovoríš? Zopakuj tú tvoju reakciu, keď si to dal prvýkrát. Že... A keď to dal prvýkrát, že to čo je blbosť nejaká, vieš, tak to dala? No, to je jednozrnka, hej. Počkaj, nejaké vajíčka nie. A to nejaká múka nie. Ja mi to vzala. Ja počkám za Oskarom. Ani ma necháže. David, nie som si všetky dať, že nie. Zase nakrmiť muža. A to je super. Lebo ja to robím kvôli vám. Chápeš, takto akože od srdca. Kvôli nám? Hej, kvôli tebe. Kvôli nám všetko. Kvôli vám, no. Takže jednozrnkové placky sú úplne najlepšie. Je to jedlo bohov, to rímske viac jedli. Je to nešľachté, nekultivované, je to originálne. Je to proste nemodifikované. Má tú energiu svoje, vieš, to je akože tú prastarú, tú prapôvodnú energiu. Jak sa hovorí, že Boh robil zem, proste tých 7 dní, vieš, akože 7 dní odpočíval všetko. A ten 8 deň si povedal, že dačo chýba na tej zemi, vieš, akože tí ľudia ešte potrebujú dačo fajné, nejaké fajné jedlo, vieš, z ktorého budú raz svaly. Takže celý 8 deň on vytváral jednu zrnku. A na večer 8. dňa vytvoril jednozrnkové placky. Hej. A to bolo proste, že wow, že finále. S mákom, ja mák je ďalšia perfektná vec. Čo, aj ty si dala aj mydla, pravda? 8-krát viac. Mák má 8-krát viac šúťa ako mlieku. Takže mák je perfektný, hej. Aha, tu je jednozrnková placka s čokoládou. Kamaráti, máte to, chodite do obchodu hneď dneska, to kúpte, im povedzte, že to máte od Davida, aby som mal z toho fajné provízie, nežartujem. Dobre, už chodíš vrátiť to. Čaj, vieš, akože brutálne stále jedla, vieš. Nezabudnite, máte to od Davida. Neznamená to.